Šokujúci moment pred obchodným centrom. Bežný nákup v Martine sa v sekunde zmenil na totálnu nočnú moru. Len 10-mesačné bábätko zostalo uväznené v zamknutom aute. Elektronika nečakane zlyhala, dvere sa zablokovali a kľúče zostali vo vnútri. Rodičia sa bezmocne prizerali cez sklo, kým vnútri bojovalo o kyslík ich dieťa. Na miesto vleteli žilinskí policajti z pohotovostnej jednotky. Tu už nebol čas na žiadne čakanie. Rozhodovali sekundy a hrozila tragédia. Rana teleskopickým obuškom a okamžitá záchrana. Policajti okno rozbili a dieťa v poriadku vytiahli von. Dávajte si pozor. Technika vás môže zradiť v tú najhoršiu chvíľu. Nikdy nenechávajte kľúče v aute, ak je vnútri niekto iný. Viac sa dozvieš na plenum.sk. Tak klikni.